Konnichiwa! Watashi wa Erik. OK, to som nemusel hovoriť po japonsky. Takže toto je moje prvýkrát v živote si idem ochutnať sushi. Mám tu 3 ingrediencie. A to priniesla moja sestra. Toto je originálny sushi. Cítim ryžu. Ale losos necítim. Toto? No. Dávam toto sushi 7 do 10. Ďalšie máme toto, ja neviem, jak sa volá. To musí byť asi takový... Sushi rolada. Tak sushi rolada. To chutí tak trochu štiplavé naozaj. Nič, tak dávam asi 6 do 10. A posledne zase losos. OK, už musím jesť rýchlo. Toto losos je fakt zle, dávam asi 1 do 10.